Predčasom bola mestu Žarnovica doručená petícia občanov, v ktorej občania Žarnovice aj blízkeho okolia žiadajú mesto Žarnovica o zastavenie prevádzky elektrárne, ktorá funguje v priemyselnom areáli na Bystrickej ulici v Žarnovici. Dôvodom na spísanie petície bol ich názor, že táto elektráreň nefunguje v súlade so zákonmi a normami platnými v Slovenskej republike a že údajne svojimi vplyvmi poškoduje zdravie obyvateľov. Keďže mesto Žarnovica nemá takú právomoc, aby zastavilo nejakú prevádzku, nemá právomoc tým pádom ani prešetrovať a vybavovať túto petíciu. Z toho dôvodu sme petíciu postúpili na vybavenie inému orgánu, a to okresnému úradu. Nakoniec túto petíciu niekedy v maji prešetroval a riešil okresný úrad v sídle kraja, teda v Banskej Bystrici, odbor starostlivosti o životné prostredie. Považujeme za dôležité oznámiť našim obyvateľom aj vôbec verejnosti, že výsledok prešetrenia a vybavenia tejto petície je zverejnený v plnom znení na webovom sídle tohto orgánu, teda okresného úradu v Banskej Bystrici, kde si ho môžu pozrieť. A ja by som tento svoj príspevok ukončila len tým, že môžem povedať toľko, že okresný úrad po posúdení všetkých zákonných podmienok a po zvážení výsledkov všetkých kontrol, ktoré sa vykonali v tejto elektrárni, skonštatoval, že neexistujú žiadne dôvody, kvôli ktorým by mohla byť pozastavená alebo na celkom zastavená prevádzka tejto elektrárne, a teda tú petíciu vyhodnotil ako neopodstatnenú. V mene Mestského mládežníckeho parlamentu Žarnovica chcem srdečne pozvať na prvú letnú akciu na námestí. Táto akcia pod názvom Poď von, spojená s letným kinom, sa uskutoční 28. júla v piatok od 17. hodiny na námestí pri kostole. O 17. sa vám predstaví kúzelník Magic Miracles, po ňom nasledujú zábavné workshopy pre deti, od 18.30 vystúpi domáca kapela Arkom pod vedením Sama Feldzama, o 19.15 sa vám predstaví úspešná kremická kapela Virvar a o 8. si prvýkrát spoločne pozrieme pod holým nebom v Žarnovici film Domov pre neobyčajné deti slečny Peregrinovej. Tak nezabudni, že 28. júla, piatok o 17. začína program v meste a poď von. V meste obieha list a šíri sa mylná informácia, že mesto privatizuje Samaritánku a klienti odkazaní na služby, ktoré táto Samaritánka poskytuje, budú musieť vyhľadať podobné zariadenie niekde inde mimo mesto. Chcela by som uviesť tieto veci na správnu mieru. Samaritánka tu ostáva a bude poskytovať svoje sociálne služby aj naďalej, a to z týchto dôvodov. Samaritánka funguje ako nezisková organizácia od roku 2003. Poskytuje všeobecne prospešné služby, kvôli tomu bola zriadená. Má svojich zakladateľov, má svoj štatutárny orgán, čiže riaditeľku, má svoju správnu radu, dozornú radu, čiže revízny orgán alebo kontrolný orgán. To znamená, že nie je také jednoduché tú Samaritánku zrušiť alebo ja neviem, akým spôsobom zlikvidovať. A mesto určite nemá na tom záujem. Dokonca v tej správnej rade, okrem toho, že sú tam odborníci na sociálne veci, sedí tam aj zástupca mesta, dokonca dvaja, je členom dozornej rady aj zástupca farského úradu a aj iní. Ďalej by som chcela povedať, že Samaritánka, čo je skutočnosť, vykonáva svoju činnosť v priestoroch, ktoré sú vo vlastníctve mesta. To znamená, že Samaritánka ako taká, ako organizácia, ako právnická osoba je jedna vec. A druhá vec je, že túto svoju činnosť vykonáva v mestských priestoroch, teda v budove a na pozemkoch, ktoré patria mestu. Od roku 2003 má Samaritánka uzatvorenú nájomnú zmluvu na tieto nehnuteľnosti. Platí nám nájom, teda mestu platí nájom v symbolickej výške. A táto nájomná zmluva má asi 6 dodatkov, ak nie viacej, a je uzavretá do roku 2025. Keďže pani riaditeľka, alebo poviem Samaritánka, preinvestovala v tejto organizácii za účelom zveľadenia priestorov, skvalitnenia sociálnych služieb, rozšírenia celých priestorov, tak preinvestovala takú vysokú sumu, ktorá minimálne 3-krát prevyšuje hodnotu budovy, ktorú má v nájme, teda hodnotu budovy, ktorá bola v tom čase, keď sa jej do nájmu dala.
vzniká problém jednak s tým, že teda investuje do cudzieho majetku, kvázi do cudzieho majetku, a jednak je problém s tým, že vzniká problém s poistením majetku, keďže nie je vlastníkom, a vzniká tiež problém s čerpaním ďalších možných financií na zveľadenie tejto budovy a týchto priestorov. Z toho dôvodu v roku 2014 sa poslanci vlastne rozhodli alebo zvážili takú možnosť, že nebolo by zle alebo bolo by celkom vhodné túto budovu predať Samaritánke, s tým, že aby sme sa poistili, že táto budova naozaj nebude možno použitá na niečo iné, hej, nebude, aby nedošlo k ničomu nekalému, tak dohoda bola taká, a je k tomu aj uznesenie mestského zastupiteľstva, že najprv bude pani riaditeľka, teda štatutárny orgán tejto Samaritánky, splácať nejakú vopred stanovenú kúpnu cenu po 2000 eur mesačne, ak naskladá, povedzme, väčšiu časť, ako je kúpna cena. Bolo dohodnuté, že až zloží nejakých 50 000 eur, potom sa s ňom uzavrie riadna kúpna zmluva, tá sa uzavrela v roku 2017, a zvyšok bude splácať ďalej, samozrejme pod dozorom nás, aby sme videli, že či teda sa plnia dohody a či to zariadenie naďalej poskytuje také služby, ako je záujem, aby v meste poskytovalo. Samotná kúpna cena, keďže sme nechceli ísť do nejakých trhovej ceny, hej, aby sme ich nezrujnovali, je stanovená vo výške znaleckého posudku. Čiže je to najnižšia možná cena, za akú by sme mohli túto budovu predať. Keby sme stanovili cenu nižšie, jednak by sme vyrábali mestu kvázi stratu, a jednak ostatní občania, ktorí možno s touto Samaritánkou nemajú nič spoločné, by nemuseli byť spokojní, že takým spôsobom nakladáme s majetkom mesta. Takže kúpna cena je vo výške znaleckého posudku. Z toho teda celého vyplýva, že by som chcela uistiť všetkých občanov, že Samaritánka naozaj ostáva v meste Žarnovica. Bude pravdepodobne, dúfam, že veľmi dlho poskytovať také isté služby ako doteraz, ak nie ešte lepšie našim občanom. Prajeme jej, aby mala nielen dostatok klientov, ale aby mala aj dostatok finančných prostriedkov a schopných a obetavých zamestnancov, aby sa im darilo a aby aj naši starčekovia boli spokojní.